Viktor Horián je Ďurom Hrčkom. Je to podstatné meno? Bola tam žena. Smrť. Smrťka. Mišo Satmári a Marcel Ochránek. Čiže bolo čo bolo? Ja som mal dvere. Si máš pamätať. Zárubňa? Počkaj, ešte na prvý. A ja neviem, čo to je, veď som Maďar. Ty vieš, čo dáš? Hej, ja viem totiž slovensky. Sledujte novú show. Je to správne heslo. Heslo vo štvrtok o 20:35 na Jojke.